Pohorie Tribeč je všetkým dobre známe, ale aj napriek tomu sa našla skupina odvážlivcov, ktorí sa do tohto pohoria vydali hľadať historické náleziská na tajomných miestach. Tieto skupiny ľudí, tzv. Ako sa im ľudovo hovorí archeológovia, uskutočnili niekoľko výkopových prác po celom Tribečskom pohorí. Nájdené veci nakoniec detailne študovali a dokázali určiť pohyb dávnych kmeňov alebo dôvod osídlenia oblasti záhadných miest minulosti. Jedným z takýchto miest v pohorí je záhadné hradisko na vrchole Žibrica. Toto miesto bolo dlho nepreskúmané. Zmienka o ňom sa objavuje aj vo filme Trhlina. Tam hore na Žibrici stálo stredoveké hradisko. Zaujímavé ale je, že podľa všetkého ho postavili na úplne nevhodnom mieste. Nie je tam naň dostatok priestoru. Archeologické vykopávky objavili obranné valy, ale žiadnu vstupnú bránu. Hradisko oválneho tvaru mohlo mať výšku približne 6-7 metrov. V jeho strede sa nachádzajú dva najvyššie body prepojené hrebeňom a od hradiska smerom nadol začína strmý svah. Ten poskytoval vtedy dobrú obranu a ťažký prístup. Dôvod, prečo sa hradisku v posledných rokoch venovala taká pozornosť, teda okrem záhady okolo Tribeča, je aj to, že hradisko bolo podivuhodne postavené hlboko v lesoch, kde neviedla žiadna frekventovaná cesta. Poblíž nebola žiadna väčšia osada a ani mesto. Rovnako podivuhodné bolo aj to, že hradisko bolo postavené bez zjavného vstupu a aj výstupu. Teda sa tu naskytuje logická otázka, prečo ho vôbec postavili, ak sa tu v okolí nič nenachádzalo. Malo slúžiť ako obrana voči niečomu zvonka, alebo ako hradba, ktorá mala udržať niečo vo vnútri. No, to už tak v živote chodí, že legendy a záhady bývajú mierne prikrášlené a v tomto prípade tomu nie je inak. To, že hradisko nemalo žiadny vstup a ani výstup, vyvracia štúdia pána Romsauera z roku 1993, ktorý v pôdorise určil dva vstupy do hradiska, pričom čerpal zo staršej štúdie pána Janšáka. Jeden zo vstupov sa mal nachádzať na západnej strane hradiska a druhý na juhovýchodnej. K tomuto vstupu viedla pravdepodobne aj stará cesta, ktorou sa podľa informácií dalo dostať do osady Štítáre Pánska hora, vzdialenej približne 1 km. Prvé štúdie okolo roku 2000 načrtli, že v hradisku sa mohli nachádzať stavby ako aj to, kedy bolo zhruba osídlené. Až neskoršie štúdie v roku 2020 a 2021 nám odhalili, že terén bol cieľene upravený do systému tzv. Umelých terás. A staršie štúdie hovoria o základoch väčších stavieb, ako boli aj dielne a domy. Na základe toho vieme dnes povedať, že hradisko bolo na tú dobu husto osídlené. To ale nevysvetľuje, akú malo funkciu v tak hlbokom lese. Na toto taktiež poznáme odpoveď, a to vďaka nájdeným črepom z keramiky, ktoré sa podarilo nájsť na základe archeologických vykopávok. Tie udávajú nájdenú keramiku do halštatskej doby, čiže približne do obdobia 850 až 450 rokov pred Kristom. V tomto období existovalo na Slovensku niekoľko kultúr a jedna z nich bola práve lužická kultúra, pre ktorú boli typické hradiská, ako bolo práve toto. Táto kultúra totiž tvorila rôzne tzv. Sídliskové formy. Tie sa delili aj podľa toho, v akej nadmorskej výške sa nachádzali. Vrchol Žibrica sa nachádza vo výške 617 metrov nad morom a tak ide o opevnené výšinné hradisko. To na túto dobu nie je nič výnimočné, pretože, ako som spomenul, stará cesta viedla k ďalšiemu sídlisku Štítáre Pánska hora a nedaleko sa nachádzalo rovnako sídlisko v Novej Vsi nad Žitavou. Archeológovia už predtým aj predpokladali, že pohorie Tribeč bolo husto osídlené, ale bolo to práve hradisko na Žibrici, ktoré ako prvé tieto hypotézy potvrdilo. O tom, ako husto bolo osídlené, vieme aj vďaka vnútornej štruktúre, kde sa hlbšie v zemi našli aj zvieracie kosti a rôzne druhy mincí. Štúdie navyše potvrdili, že umelo vytvorené terasovité štruktúry sa pravdepodobne nachádzali aj v okolí Žibrice a medzi novoobjavené stavby patria dokonca z výšky kamenných múrov, vedúce po vrstevnici s dĺžkou približne 250 až 300 metrov. No a tie mohli podľa domnienok archeológov slúžiť práve ako cesty v horskom prostredí. Okolie tohto hradiska teda vôbec nemuselo byť až tak vyľudnené, ako je tomu dnes. Predsa len hovoríme o neskoršej dobe bronzovej, no a za zmienku rozhodne aj stojí vodná nádrž, ktorá sa mala v tej dobe nachádzať severne od Žibrice. Na tomto mieste totiž to boli realizované rôzne výkopové práce a dodnes je tam aj vlhké prostredie.
Ale neskôr toto hradisko prekvapilo netradičnejším nálezom a mierne upravilo svoju históriu. Na bližšie neurčenom mieste sa našlo 32 pozoruhodných mincí, datovaných približne do 2. storočia pred našim letopočtom. V tejto zbierke sa nachádzalo viacero druhov mincí, ale nevieme bližšie určiť, kto ich vyrazil alebo ako sa na toto územie vlastne dostali. Malo by ísť prevažne o teradrachmy, ale časť badateľov ich pripisuje aj k východným Keltom. Aj napriek tomu, že hradisko podľa týchto informácií neovplýva takou záhadnou aurou, ako by sa spočiatku zdalo, stále má čo ponúknuť. Zhruba v období, z ktorého pochádzajú tajúplné mince, sa uvažuje o využití hradiska ako pradávnom obetnom mieste. Neskôr jeho história pokračuje okolo 4. 5. storočia nášho letopočtu, kedy sa na hradisku usadili germánske kmene a následne hradisko našlo využitie až v stredoveku pri nejasnom strete bojovníkov. Našli sa tu totiž hroty šípov datované do tohto obdobia. Na tejto lokalite bol zahájený prvý prieskum už v roku 1923, ale aj niekoľko rokov potom a lokalita odkrývala pomaly svoje tajomstvá datované až do doby bronzovej. Podobných miest sa v tomto pohorí nachádza samozrejme viac, ale nájdu sa tu stavby, ktoré pribudli v pohorí oveľa neskôr a zámer ich výstavby nie je úplne jasný. Takýmto miestom je Čierny hrad, nachádzajúci sa o 15 km ďalej. Vieme, že hrad vznikol niekedy na prelome 13. až 14. storočia, no jeho existencia bola krátka a v druhej polovici 14. storočia zaniká. Zmienky v historických dokumentoch nám veľa nenapovedali, prečo vznikol alebo aký bol jeho účel. Legenda hovorí, že stavbu hradu započali manželia Belik a Anna, ktorí pri jeho výstavbe zamestnali všetkých poddaných. A otec Belika to sledoval a moc sa mu to nepozdávalo, pretože ak by tak pokračoval, nebude mať kto zbierať žatvu. To ale Belika nezaujímalo a stavba hradu pokračovala rovnakým tempom. Otec sa nahneval a vyslovil kliatbu: keď im je zlato prednejšie ako chlieb, nikdy si ho do sytosti neužijú. Krátko na to zomrel a kliatba na seba nenechala dlho čakať. To, čo poddaní cez deň postavili, našli druhý deň ráno totálne zbúrané. Stalo sa tak záhadne cez noc a kamene boli čoraz černejšie. Preto hrad dodnes nesie názov Čierny hrad. Napokon sa ho podarilo dostavať až Belikovým vnúčatám. Hrad zrejme vznikol na ochranu okolitých rýžovisk zlata, ktoré sa rýžovalo v nedalekých potokoch. Navyše bol strategicky dobre umiestnený a kontroloval pohyb po horskej komunikácii. Mal zároveň aj vizuálne prepojenie s nedalekými hradmi. Toto sa historici domnievajú aj vďaka jedinej zmienke, ktorú o hrade máme z roku 1516. V nej udeluje kráľ Ľudovít II. Jaglovský Forgáčovcom právo na ťažbu drahých kovov na území ich panstva. Žiadne zo spomenutých tribečských miest si nenesie kríž krvavej legendy alebo záhadných zmiznutí. V skutočnosti sa nachádzajú na dohľad od najbližších dedín a navigácia k týmto miestam je veľmi jednoduchá. No ak sa tam vydáte v nebezpečnom zimnom období od novembra do marca, hrozí, že neuvidíte ani na krok. A to pre hmlu, ktorá tvorí v tomto období inverziu. Rovnako sa netreba bať vlkodlákov ani upírov, podľa Wikipédie upadajú počas zimy do hibernácie. No s bludičkami môže nastať aj výrazný problém, ak to preženiete na vrchole s elixírom života zvaným borovička. Tie už nejedného pútnika zaviedli do pustých končín.